Ahojte priatelia, dnes by som vám chcel ukázať, ako si založíte film do fotoaparátu Zenit E. Mám tu nachystané dva fotoaparáty, obidva sú Zenit E, ale pravdepodobne tam bol iný rok výroby, takže sa v drobných detailoch líšia. Jeden z tých detailov je aj zakladanie filmu, takže sa pozrieme na každý ten fotoaparát zvlášť. Dnes si pozrieme teda tento fotoaparát a v ďalšom videjku vám ukážem tento fotoaparát. Takže fotoaparát je na kinofilm, takže budete potrebovať kinofilm. No a fotoaparát si otvoríte nadvihnutím tohto pliešku. Takto. Vyskočia vám dvierka. To je prvý krok. Takže otvorím si fotoaparát. Ďalej je tu, ja tomu nadávam, že prevíjač, neviem aký je oficiálny názov, možno, že prevíjacia cievka. Takže musíte si vysunúť ten prevíjač, to je toto stredné koliesko a vysuniete ho tak, že ten stred stlačíte a pootočíte v protismere hodinových ručičiek. On vám takto krásne vyskočí. Dáva sa naspäť zase opačne, točíte v smere hodinových. Áno? Čiže vyberiete ho tak, že stlačíte, pootočíte, on vám vyskočí. Na tej prevíjacej cievke alebo na tom prevíjači je tuto taká drážka. Tá vám musí zapadnúť do filmu. Film má túto takú priečku, drážku, neviem, nazvite si to ako chcete. Takže tuto musíte trafiť tú priečku, takisto aj z vrchnej strany, ale film sa tam zakladá hore nohami. Takže zoberiete si film, tuto si to vysunieme. No, trošku to padá, neviem či časom alebo od výroby. Tak si to pridržím, film založím takto hore nohami. No a teraz zatlačím ten prevíjač. A tuto sa mi stopol. Trošku si vás takto, aby ste to lepšie videli. Tento stredový valček sa mi stopol. Ďalej to nejde, to znamená, že sa mi tá drážka do tej priečky nezapadla, čiže iba to pootočíte, kým vám to tam proste nevlezie. Zatlačiť v smere hodinových ručičiek, prevíjač ostane v tejto default polohe, tak ako má byť. Dobre. Takto trošku je to horšie, keď sa to, aby ste to videli. Čiže tuto na tejto navíjacej cievke sú také drážky, tieto zúbky a tá drážka. Čiže ten film si normálne takto vysuniete, koľko treba, aby sa vám s tým dobre manipulovalo. A vsuniete ho takto do tej drážky, aby vám tá perforácia, zase si vás takto, aby ste to videli, doostríme. Možno. Tak, dobre, super. Aby vám tá perforácia proste sa stretla s tým zúbčekom. No. Takisto tuto je fajn, keď vám to tuto sedí na týchto zúbkoch. Dobre. Teraz normálne pootočením ideálne, aby vám ten film prešiel aspoň raz, že aby chytil takto sám seba vlastne, že vplyvom toho trenia už ďalej vám nevylezie. A v tomto stave môžete fotoaparát zavrieť a v podstate je pripravený na fotografovanie. Tým, že je vlastne táto časť už osvietená, tak prvú fotku nebudete mať. To znamená, že po
zatvorení. Teraz cvaknete a táto fotka je na to osvietené miesto, takže nevznikla. Čiže musíte si previnúť a až teraz máte vlastne nabitý prvý záber. Ja aj tak robievam ten prvý záber 2 razy, ale to už nie je nutné. Pokiaľ všetko funguje, tak teraz je tam prvá fotka, ale pre istotu niekedy, keď je hlavne tá fotografia nejaká výnimočná, tak ju spravím 2 razy. Taká rada moja pre vás, skúsenosť. Stretol som sa s tým, že ten fotoaparát ten film neprevíjal, že človek na to fotil a nakoniec zistil, že takto, aby to bolo lepšie vidno zase. Nakoniec zistil, že ten fotoaparát vlastne neprevíjal ten film a tým pádom sa fotilo stále iba na to jedno poličko, film sa vyvolal a nebol vyfotený. Takže škoda záberov, škoda námahy, škoda filmu a tak ďalej. Je tu taká malá finta, možno, neviem. Viete si odsledovať, či ten fotoaparát funguje tak, že keď fotíte a vy vlastne, ak vyťahujete ten film, že ho prevíjate z jednej strany na druhú, tak sa vám musí ten prevíjač točiť. Čiže ja keď ho takto naťahujem, ten film, tak na tom prevíjači, tým, že sa točí, tak viem, že ten film proste vychádza von a že malo by byť všetko funkčné. U tých starých fotoaparátov je to také, že môže sa vám prekrývať polička, sú tam kadejaké chyby, ale to musíte proste vyskúšať a zistiť, či naozaj ten fotoaparát je funkčný. Dobre, takže fotoaparát je nachystaný na fotenie. Nech sa páči, prajem vám dobré svetlo a veľa foťte. A vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.